Malá novéna k svätej Rite. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Uctievame si ťa, svätá Rita, pre tvoju vernosť krstným sľubom. Prihováraj sa za nás u Pána, aby sme dôsledne a radosne žili svoje povolanie k svetosti tým, že budeme stále premáhať zlo dobrom. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Uctievame si ťa, slávna sveta z Kašie, pre tvoju lásku k modlitbe vo všetkých stavoch života. Pomôž nám, aby sme zostali zjednotení s Ježišom, pretože bez neho nemôžeme nič urobiť a len vzývaním jeho mena môžeme byť spasení. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Uctievame si ťa, sveta odpustenia a pokoja, pre silu a odvahu, ktoré si prijavila v najtragickejších momentoch svojho života. Prihováraj sa za nás u Pána, aby sme premáhali každú nedôveru a strach tým, že mu budeme veriť vo víťazstvo lásky aj v tých najťažších situáciách. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Uctievame si ťa, svätá Rita, vzor rodinného života, pre príklad ctností, ktoré si nám zanechala ako dcéra, ako manželka a matka, ako vdova a reholníčka. Pomôž nám, aby sme uplatňovali dary, ktoré sme dostali od Pána tým, že budeme rozsievať nádej a pokoj pri plnení svojich každodenných povinností. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Uctievame si ťa, sveta trňa a ruže, pre tvoju pokornú a horlivú lásku ku križovanému Ježišovi. Pomôž nám kajať sa zo svojich hriechov a opravdivo ho milovať svojimi skutkami. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Modlitba za ovocie ducha. Ovocie ducha je láska. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je pokoj. Ty, Rita, si ho žila. Vypros ho pre nás. Ovocie ducha je radosť. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je trpezlivosť. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je odpustenie. Ty, Rita, si ho žila. Vypros ho pre nás. Ovocie ducha je čistota. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je vernosť. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je zdržanlivosť. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Ovocie ducha je nádej. Ty, Rita, si ju žila. Vypros ju pre nás. Pozdravujem ťa, svätá Rita, nádoba lásky, žena pokoja a vzor ctností, verná Ježišova učeníčka, príklad rodinného života a odpúšťania. Pomôž mi veriť, že Bohu je všetko možné a buď mi oporou v každej núdzi. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Záverečná modlitba. Pane Bože, dnes Ti skrze ruky svätej Rity predkladám svoje osobné situácie a svoju veľkú túžbu po dobre pre naše rodiny a pre naše spoločenstva. Zošli na nás svojho Ducha Svätého,
aby naše skutky a slova, podobne ako u svätej Rity, boli inšpirované Tvojim evanjeliom a riadené Tvojou milosťou. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Na príhovor svätej Rity nech nás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečme Pánovi. Bohu vďaka.